BMW, Audi, Mercedes. Pre niekoho, kto hľadá niečo skutočne špeciálne na 4 kolesách, toto môžu byť len také obyčajné a tuctové značky. Ak ale hľadáte niečo exkluzívne a neokúkané, musíte ísť viac na sever Európy. A nie, nemám na mysli Volvo, ale britský Aston Martin, ako v tomto prípade s modelom DB7. Tohto auta sa totižto za celú svoju 10-ročnú produkciu vyrobilo len niečo okolo 7500 kusov. V 80. rokoch bolo úplne jasné, že ak má značka Aston Martin prežiť, tak potrebuje nutne celkom nový model, menší a lacnejší, ktorý by dvihol predaje. Jedna z mnohých zaujímavostí pri tomto aute je, že DB7 mala byť pôvodne nový nástupca Jaguaru XJS a preto vás nemôže prekvapiť, že mnoho vecí, napríklad na podvozku, je spoločných so značkou Jaguar. Presne rok potom, čo Aston Martin bol prebratý Fordom, sa to isté stalo aj s Jaguarom. Obe značky zrazu patrili pod Forda. Jedna z prvých vecí, ktorú Ford po kúpe obidvoch značiek spravil, bola, že zrušil takmer všetky prebiehajúce projekty nových aut. No a hádate správne, väčšinu peňazí na vývoj totižto zožral projekt superšportového Jaguaru pod názvom XJ220 a tým pádom neostávali peniaze na žiadne ďalšie projekty. Avšak takmer dokončený nástupca Jaguaru XJS nedával spávať mnohým ľuďom. Následne bolo toto auto opäť oživené pod kódovým označením Projekt XX a ponúknuté manažmentu Fordu ako potenciálny nový model značky Aston Martin. Ruku k dielu priložil ešte vtedy neznámy dizajner Ian Callum. Ten mal za úlohu pretvoriť prototyp na niečo, čo by sa ponášalo na klasický Aston Martin, ale samozrejme s modernými prvkami. Bola to veľmi neľahká úloha. Keďže na vývoj tohto modelu neboli takmer žiadne peniaze, tak sa muselo použiť to, čo Ford dodal. Teda muselo sa recyklovať veľmi veľa z existujúcich automobilov. No a teraz si zahráme takú hru, ktorá sa volá Hádaj, na čo myslím. Pri pohľade na predný blinker, čo vás napadne? Mazda MX-5 prvej generácie. No a na čo myslím pri pohľade na zadné svetlá? Mazda 323F. No a na čo myslím, keď chytím do ruky túto kľúčku? Opäť Mazda MX-5 prvej generácie. No a na čo myslím v interiéri, keď si potrebujem nastaviť klimatizáciu alebo stiahnuť okná? No na takmer akýkoľvek Ford z prelomu 80. a 90. rokov. Tieto ovládače, tieto fukare, tie sa používali naozaj takmer vo všetkých modeloch tohto výrobcu. To, čo vás ale šokuje asi najviac, tak to sú tieto spätné zrkadlá. Tie totiž pôvodne priniesol Citroën na svojom modeli CX, a postupne sa objavili aj napríklad na Jaguari XJ220 alebo úplne šokujúco aj na legendárnom McLarene F1. No a spoznávate tento kľúč, ktorý mám v rukách? Presne tak, je to úplne obyčajný kľúč, ktorý sme našli takmer v každom Forde z toho obdobia. Ak ste po tomto zozname zaskočení a pýtate sa, či je vôbec vhodné, aby auto s takýmto rodokmeňom malo na sebe toľko cudzích náhradných dielov, ktoré poznáme z iných aut, tak odpovedám, že áno, je to úplne v poriadku. Ani pri Lamborghini Diablo nikto neriešil, že predné svetlá už boli použité na Nissane 300 ZX. Automobilke to totiž pomohlo ušetriť obrovské prostriedky pri vývoji. V istom bode vývoja sa totiž to vážne uvažovalo o tom, že toto nové kupé bude stáť na upravenej platforme Ford Escort RS Cosworth s náhonom na všetky 4 kolesá a so silným 6-valcom podprednou kapotou. To zbláznivé, čo poviete? Keďže práve predstavený prototyp nového auta od Aston Martinu zožal obrovský úspech na ženevskom autosalóne 1993, tak sa vedenie Fordu jednoznačne rozhodlo, musíme to vyrábať. A paradoxom je, že v tej dobe toto auto ešte nemalo ani oficiálne meno. Tomu pridelili až neskôr. Teda po DB6 prišla legendárna DB7. Na vlne popularity tohto auta sa neskôr zviezol aj sesterský Jaguar, ktorý predstavil svoje nové kupé XK. No a čo by ste povedali teraz na to, aby sme sa pozreli aj trošku na stránku servisu tejto anglickej klasiky? Vedľa mňa stojí Jano z Vendetta Cars. Ahoj. Teším, ahojte. Povedzme si najprv, že čím je toto auto také špecifické a zvláštne? Určite zaujímavá je aj karoséria, ktorá niektoré časti sa skladajú z kompozitu. Takže nehrozí, že teda vyklepem blatník alebo kapotu. Že by to hrdzavelo. Potom, čo sa týka nejakého technického riešenia, napríklad podvozku? Podvozok je od Jaguaru.
A veľkou takou zaujímavosťou je napríklad zadná náprava, kde sú dve pružiny na každej strane, čo je fakt, že atypické. Aj s dvoma tlmičmi, že je to tak, no? No, je to také zvláštne, ale má to určite nejaké svoje opodstatnenie a efekt. No a keď si spomenul ten Jaguar, tak sú tu aj diely, ktoré sú vyslovene aj povedzme, že so štítkom Jaguaru alebo priamo od Jaguaru? Áno, všimol som si napríklad riadenie tam od Jaguaru. Takže takýchto komponentov tam nájdeme viacej. Tak. Dobre, toto je kompresorom preplňaný motor. Áno. Krásna radová 6. Aj ten kompresor vyžaduje nejaký servis? Áno. Pravidelne každých 50 000 kilometrov by sa mal meniť remeň. A má to ešte nejaké také slabé stránky ten motor? Ďalšou slabou stránkou sú zvody, ktoré praskajú a treba ich meniť. Tak predpokladám, že to je opäť asi vec, ktorú len tak nekúpim niekde, takže asi zákazková výroba. Áno, toto budú len originál diely. My sme si aj pred týmto natáčaním pozerali, že ako je to s náhradnými dielmi, takými bežnými. No povedzme, že idem vymeniť olej. Je to... Tak samozrejme, tie klasické filtre, olej, brzdy nie sú nejaký veľký problém. Horšie to je s nejakými špecifickými vecami, ako ja neviem, prevodovka a takéto, to určite v nejakom aftermarkete alebo tak je trošku problém. Takže výhodou týchto motorov je, že koncepčne vychádzajú od Jaguaru, čiže aj servisy, ktoré predtým robili Jaguary, by nemali mať absolútne žiadny problém s týmto, hej. Vo všeobecnosti môžeme teda povedať, že DB7 je servisovateľná aj v našich podmienkach? Určite áno, ale treba si priznať, že sa jedná o prémiovú značku, kde tých kusov vozidiel nebolo vyrobených nejak extrémne veľa. Fakt to sa dá počítať v tisícoch kusov maximálne. A je to vidno aj na tých nápravách, ktoré sú atypické. Čiže je to niečo iné, ale samozrejme je to servisovateľné. Podľa slov dizajnéra tohto auta najťažšia časť na nakreslenie, navrhnutie a hlavne zakomponovanie do dizajnu bola táto predná maska. Chcel totiž odkazovať na klasické Aston Martiny z 50. rokov a zabralo mu to nekonečne veľa času, to je citát, aby to spravil správne. No a keď sa na to auto pozerám takto po rokoch, tak musím povedať, že sa mu to skutočne podarilo. Základnou pohonou jednotkou tohto krásneho auta bol tento radový 6-válec s objemom 3,2 litra. Na tú dobu bol samozrejme aj veľmi moderný, pretože štvorventílovú hlavu dodala spoločnosť TVR. No a v tej dobe sa jednalo o najvýkonnejší motor, ktorý táto značka vôbec mala v ponuke. Motor sa podarilo zložiť a umiestniť sem nad prednú nápravu. No ale nastal problém, pretože zrazu sa predná kapota nedala zavrieť. Jednoducho ten agregát bol príliš vysoký na to, aby sa tu pohodlne zmestil. No a čo spravili inžinieri? Prerobili celú prednú nápravu, aby tento radový 6-válec mohol ísť nižšie. Potiaľ dobre, no ale zrazu auto bolo nízke vpredu a vysoké vzadu. No a tak si dizajnér vydúpal ešte ďalšie prostriedky, aby mohli prerobiť aj nápravu zadnú a tým pádom celé auto položiť dolu bližšie k zemi. Následne trvalo ďalšie 3 roky, než prišiel kabriolet, ktorý poznáme pod označením Volante. No a potom prišiel rok 1999, keď prišla faceliftovaná verzia DB7 s označením Vantage. Tá okrem niekoľkých zmien priniesla aj tú najdôležitejšiu zmenu agregátov. Z ponuky odišli radové 6-válce a na ich miesto nastúpili V12. Z pohľadu strategického rozhodnutia značky to však bol krok správnym smerom, pretože záujem o radové 6 postupne opadal. Ku koncu produkcie boli čísla následovné. Radových 6-válcov sa predalo 3000 kusov, no ale V12 sa predalo až 4500 kusov. No a dovtedy to bol najpredávanejší Aston Martin všetkých čias a tento rekord bol prekonaný až ďalším modelom DB9, ktorého sa predalo takmer 3-krát toľko kusov. No a ešte vám dlžím informáciu, čo za verziu my vlastne tu dnes máme. Takže je to DB7 z roku 1995, jeden z prvých vyrobených kusov, navyše vo veľmi raritnej kombinácii. Teda pod prednou kapotou máme spomínaný radový 6-válec dopovaný kompresorom, ktorý je ale spriahnutý s 5-stupňovým manuálom. A to je presne to, čo gentleman driver by chcel mať vo svojom aute. Mohli ste mať aj verziu so 4-stupňovým automatom, ale na dnešné pomery je to zúfalo zastaraná prevodovka. Výkon tohto krásavca je teda 250 kW, čo je 340 koní. No a newtonmetre, tak tie sú celkom slušné. 489 Nm. To znie veľmi dobre, ale len do momentu, než vám poviem, že pohotovostná hmotnosť DB7 je 1720 kg. A to je aj na rok výroby tohto auta skutočne vysoké číslo. Ja som veľmi zvedavý, či tie kilogramy budem cítiť aj počas jazdy. Výrobca udával, že auto v tejto konfigurácii zvládlo šprint z 0 na 100 za 5,8 sekundy.
Navyše ste si k tomuto Astonu mohli v tej dobe objednať aj Driving Dynamics Package, teda balík úprav, ktoré zrýchlili vášho Astona. Jednalo sa napríklad o iné prúženie, iné brzdy, iné kolesa a dokonca tento balík obsahoval aj nejaký ten vizuálny tuning. Samozrejme výrobca sa nechal štedro zaplatiť za tieto doplnky a tak sa nemôžeme diviť, že už v základnej verzii DB7 bola drahšia o približne 10%, ako je konkurencia od Mercedesu alebo Porsche. No ale dosť bolo teórie, poďme sa konečne previesť na tejto automobilovej legende. Tak vítam vás na palube tohto anglického gentlemana, to bol Aston Martin, akákoľvek verzia. Je vznešené, urodzené auto. No a vyskúšame, aké to je šoférovať ho. Prvé, čo vám udrie do očí v tomto aute, je samotný posed. Je veľmi zvláštny. Jednak mám pocit, že pri mojej výške 186 cm som tu akýsi stiesnený. Naozaj na to, ako veľko to auto pôsobí na vonok, ten interiér je maličký. Čo sa týka šírky, výšky, no nie je to úplne najväčšie auto na svete. Druhá vec, ktorú som si uvedomil, že sedím relatívne vysoko. Naozaj potreboval by som tú sedačku dať hodne nižšie. No a keď sa už bavíme o tom posede a nastavovaní sedadiel, tak Aston Martin ich má klasicky tuto schované na stredovom tuneli a chvíľu mi trvalo, kým som prišiel na to, že kde to hľadať. Ale čo je veľmi pozitívne, že na tomto aute to funguje. Všetko tu funguje, všetká elektronika, všetko, čo som zatiaľ, na čo som siahol, na čo som použil, všetko funguje. Takže dobre. No a tretia vec, ktorá mi tu vadí v tom posede, je samotný volant. On je totižto nastaviteľný len výškovo. Čakal by som, že bude aj pozdĺžne. No a hlavne je tak nacapený na tých prístrojoch, takže ten posed, no chvíľu vám to bude trvať a rozhodne sa nemôžeme baviť o tom, že toto je posed v športovom aute. Ale Aston Martin DB7 sa ani na športové auto nehrá. A napriek tomu, že teda ten šprint zvláda celkom dobre, že ten výkon tu je, toto je auto pre gentlemanov, toto je naozajstné GTčko, ktorým dokážete hltať x kilometrov, pretože tie sedadlá sú veľmi pohodlné, majú taký dosť netradičný tvar, skôr mi pripomínajú americké autá, ale sedačky sú fakt dobré. Už som vám na začiatku spomínal napríklad tie ovládače. V takomto aute možno by si naozaj zaslúžilo troška lepšie, troška krajšie, ale ten dôvod vy už poznáte. Výrobcovi to ušetrilo kopec peňazí a dovolilo mu vôbec toto auto priniesť na svet. Takže ak to slúžilo takémuto účelu, tak som s tým absolútne OK. A práve ste počuli pri predbiehaní bicykla ten zvuk, na ktorý som sa najviac tešil, to je zvuk kompresoru. Mám ho veľmi rád, je to až také jačanie. A tu musíte motor dostať nad zhruba 2500 otáčok, aby sa to začalo prejavovať. A hlavne jeho prejav a charakter tohto motora je veľmi príjemný. Je lineárny, nemá nejakú výkonnostnú špičku. A dôležité je, že aj od najnižších otáčok tento motor radový 6-válec vôbec neprotestuje. A to je presne tá najlepšia vlastnosť radovej 6-ky. Minimálne vibrácie, veľmi príjemný prejav. Ak by som mal jedným slovom definovať tú jazdu v DB7, tak by to bola uhladenosť. Naozaj auto sa vám snaží sprostredkovať minimum vnemov z vonkajšku, snaží sa vás izolovať od toho všetkého a len vás čičíka komfortom na svojej palube. Opäť sa musím vrátiť asi k tej najlepšej veci, tak to je zvuk toho kompresora. Kedykoľvek pridáte, tak ten kompresor vás ženie vpred. Ale musím povedať, že aj po tých rokoch ľudia sa otáčajú za týmto autom. Ono vyzerá tak majestátne ešte v tejto oceľovej farbe. Veľmi pekné auto, nadčasové tvary. Aj keď na druhú stranu DB9 je ešte krajšia v mojich očiach, ale DB7 začala tento dizajnový jazyk. Keďže DB7 a DB9 má rovnakého dizajnera, tak je to úplne jasné. Ak máte radi občas aj tú rýchlu jazdu, tak si myslím, že DB7 nebude úplne protestovať, aj keď stále sa musíte pripraviť na tú hmotnosť, ktorá je tu vyššia. Ale musíte sa pripraviť aj na tento zvuk. Môže byť. Jedna z ďalších slabín tohto auta, ktorú budete preklínať najmä v meste, je obrovský polomer otáčania. Naozaj nezvykle veľký na auto so zadným náhonom. Ťažko povedať prečo,
ale je to vec, s ktorou musíte pri otáčaní, hlavne na takejto úzkej ceste rátať. Tomuto autu veľmi nesedia ostré, pomalé zákruty, ale takáto klasická okreska, myslím si, že DB7 rozhodne protestovať nebude. Stačí vám aj takýto štrk, aby tie kolesa začali hrabať, keďže DB7 má maximálne ABS-ko, ale žiadna iná elektronika tu nie je, nebdie nad vami. Takže nesmiete byť veľmi optimistickí práve v takýchto zákrutách, pretože ten krútiaci moment veľmi rýchlo vás môže poslať do šmiku. Po tých pár ostrých kilometroch s DB7 by som ju charakterizoval ako ťažkopádnu a tuhú, ale to vôbec nie je na škodu veci, pretože tak bola postavená a tak bola navrhnutá. Nikto nikdy nerátal, že ju zoberiete niekam na okruh alebo že sa budete na okreskách naháňať s motorkármi. Absolútne nie. Ten, kto ju staval, veľmi dobre vedel, že sa má správať presne takto. Nádherné, majestátne GTčko na dlhé cesty. Milé prekvapenie je to, že ten interiér aj po rokoch vyzerá veľmi kvalitne. To sa týka aj kože na sedačkách, to sa týka aj čalgunenia alebo licovania tých jednotlivých dielov. Samozrejme, je to začiatok 90. rokov, takže úplne nejakú ultra high-tech presnú licovačku jednotlivých dielov tu čakať nemôžeme. No a tým sa dostávame k základnej otázke. Pre koho je DB7 v dnešných dňoch určená? Tak rozdelil by som to asi na dve základné skupiny ľudí. Tá prvá sú ľudia, ktorí vždy snívali o tom, že si raz nejaký Aston Martin kúpia, ideálne DB7, ale nikdy na to nemali dosť peňazí, pretože tie auta boli stále drahé. Alebo nikdy na to jednoducho nemali odvahu. No ale som presvedčený o tom, že ceny DB7 už nižšie nebudú. Takže ak uvažujete o tom, že by ste si možno nejaký klasický Aston Martin kúpili a nevadí vám práve, tá jedna pani povedala, že toto je skladisko náhradných dielov od iných automobiliek, smelo do DB7. Je krásna, má už moderné prvky, no a myslím si, že vás ako vodiča, ktorý sa nikam neponáhla, veľmi odmení. No a tá druhá skupina sú ľudia, ktorí túžia mať nejaké klasické auto, veľmi pekných tvarov, ktoré nestratí do budúcna na hodnote. Chcú si ho kúpiť, užiť a možno potom neskôr predať. No a DB7 toto veľmi dobre spĺňa. Je skvelé auto. Ak sa vám páči, máte na ňo peniaze, veselo doňho. Týmto by som chcel aj veľmi pekne poďakovať spoločnosti Vendetta Cars za zapožičanie tohto krásneho auta. Skočte na ich web, občas sa tam práve takáto DB7 objaví. No a nezabudnite samozrejme skočiť aj na Instagram Volant TV, kde dávam fotky tohto nádherného auta. Ďakujem veľmi pekne za pozretie tohto videa, no a my sa vidíme pri nejakej budúcej klasike v ďalšom videu. Ahojte!